Takže čaute ľudia. Dnes sme tu s ďalším videom, tentokrát ideme meniť baterku v kľúči od BMW E46. Každý, kto mal toto auto, tak vie, že inžinieri sa v 2000 rokoch rozhodli mať bezdrôtové nabíjanie, veľkú inováciu v kľúči, tým pádom sa nabíja zo zapaľovania a tá baterka má byť doživotná, takže oni kľúč spravili nerozoberateľný s tým, že baterka sa vymeniť nedá, je doživotná, vydrží životnosť auta, čo je tých 6-10 rokov, čo aj vydržala. Takže baterka sa vymeniť nedá. Oni chcú od vás, aby ste prišli do BMW, oni vám vlastne vyrežú, nakodujú nový kľúč, ktorý vás vyjde okolo 150-200 eur. Keďže táto baterka v tomto kľúči už má 17 rokov, za chvíľu 18, stratila svoju kapacitu, ona na chvíľu sa nabije, ale neviem, čo to práve vybuchlo vonku. Ale samozrejme po pár hodinách, keď už idem k autu, už ho neodomknem. Baterka sa vymeniť dá, iba kľúč je zaliatý, tým pádom ho treba na silu otvoriť. Musíme nožikom vysunúť si čepel čo najmenej, veľmi opatrne ho okolo rozrezať, pretože vnútri je PCBčko doska, na ktorej je cievka, nabíjacia, imobilizér, rôzne iné čipy, MOSFETy, takže určite nechceme zarezať dovnútra s tým, že potom kľúč sa vlastne naspäť zlepí, alebo si môžeme objednať z Alíčka alebo niekade tento istý obal kľúča s tým, že už bude znovu otvárateľný, zatvárateľný. Takže baterka sa vymeniť dá. Jednu som si objednal, mám ju tu. Treba tam pozerať VL 2020 typ. Je to nabíjateľná gombiková batéria s tým, že toto konkrétne nie je tá, čo je vnútri. Vnútri je 3,4 V. Toto je 3,6 V, čiže sa nikdy nenabije doplna. Ale z môjho chápania, čo ja chápem baterky, tak tým, že sa nebude naplňať doplna, ale do nejakých 80%, práve že tá životnosť by sa mala predĺžiť. Akurát, že nevydrží tak dlho bez toho, aby sa nabila. No. Ja mám aj druhý kľúč, ktorý je taktiež vybitý, ale tým pádom sa nebojím, že by som pokazil tento. Aj keby ho pokazím, tak mám druhý, inak by som sa do toho nepúšťal. Toto robia v kľúčovej službe, baterku vám vymenia za nejakých 30 eur. Do starého kľúča s tým, že celý nový kľúč s vyrezaním, s nakodovaním vás vyjde okolo 60, 50, 60 eur. Takže táto baterečka ma vyšla 6 eur, ja si ju vymením sám. A ešte som to nerobil, je to prvý pokus, uvidíme, či sa podarí, ja dúfam, že áno. Takže treba zase rátať s tým, že baterka je vnútri na doske naletovaná, ja to všetko ukážem. Takže starú treba odletovať, novú priletovať, nie je to nič strašné, keď neviete s pajkovačkou. Dajte to spraviť nejakému hociaký slabý elektrotechnik, hociaký študent to spraví. Takže, dobre, dosť bolo, ideme sa asi rovno do toho pustiť. Dobre, kľúč máme otvorený. Dalo to celkom zabrať, ale nebolo to až také strašné, ako som čakal. Tu vidíme baterku s doskou. Doska nám pekne vyšla von. Obal kľúčika necháme zatiaľ tak. Takže tu vidíme, tu máme cievku na nabíjanie. Imobilizer by mal byť jeden z tých čipov. Skúsime si
len pre tú srandu zmerať, koľko má napätie, keďže ešte sem tam s ňou otvoriť išlo. 3,20, čo je celkom dosť. Že by tu bol nejaký studený spoj iba. Áno, tu je iba studeňák. No pekne, presne toto som si aj myslel, že bude ten prípad. No teraz neviem, či tam vôbec mám dávať tú novú. Natočím vám to ešte takto, keďže na tej GoPro nie je moc vidieť detail. Máme baterku, tu sú dva póly baterky a jeden vlastne ten pin. Vidíte, že tam je ulomený, takže ono to len nemalo kontakt. Baterka má 3,2 V, čo je celkom slušné, ale asi ju vymeníme aj tak, keď už sme sa do toho pustili. Dobre, teda letovačku máme nahriatu. Rozmýšľam, ako toto uchytiť, aby som tu nič nevyskratoval. Najlepšie mi to bolo takto, ale tu je tá anténa. Poď. No. Baterku máme vonku. Vypravíme si novú. Tú baterku si vložíme na miesto. Tá nám pekne sadla, bez problémov. Prilepíme si ju sem páskou, aby nám nevypadla. Pretože nám to moc nechce držať. Tak, dajme tomu. Tak, to by sme mali. Druhý spoj by sme mali tiež. Ideme si letovačku. Môžeme si vypnúť ventilátorík. A späť k slovu. Premeráme si na poloh, či naozaj sa nám baterka pripojila, že tam nie je studený spoj zase. Baterka nám ukazuje 4,03 V. Takže zatiaľ sme úspešní. Dosku môžeme vložiť späť do kľúča. Môj sused zase huláka, to je bežné. Počujete to? No čo nám to sa nechce ísť? No, toto nám celkom zapasovalo.
Dobre, tlačítka nám idú. Ahoj. Čo moja? Tlačítka nám idú. Zatiaľ si kľúčik nebudeme lepiť naspäť dokopy, pretože ideme ho dole vyskúšať do auta a kľúč musíme na novo spárovať, čo tiež idem robiť prvý raz, takže si ukážeme, ako sa to robí a vidíme sa dole. Čo moja? Páči sa ti cín? Nehaj mi cín. Má normálne na horúcu letovačku si lahne. Blbá mačka, choď preč. Zamknúť ide, odomknúť ide, zamknúť ide, odomknúť ide. Parádička, ja si myslím. Takže nakoniec kľúč sme ani párovať nemuseli. Kľúč zamyka, odomyka. Som mohol rovno z okna vyskúšať, myslel som, že to bude treba párovať, ale pre zmysel tohto videa poviem, existujú dve metódy na to. Prvá, strčíme kľúč do zapaľovania, otočíme na prvú polohu, hneď naspäť, držíme odomknutie, 3-krát stlačíme zamknúť, hej? Čiže cak, cak, stlačiť, odomknúť, držať, 3-krát stlačiť, zamknúť. Stredové tlačítko. Potom by sa vám malo auto zamknúť, odomknúť, tým pádom máte spárovaný kľúč. Druhá metóda, čo som videl, je to isté, iba ako kľúč strčíme do zapaľovania, musíme ho 5-krát otočiť do prvej polohy. Tým pádom sa spustí ten proces párovania. A pokračujeme ako predtým, držíme predné tlačítko odomknúť, 3-krát stlačíme zamknúť. Toto sa dá spraviť, aj keď vám príde nový kľúč, keď vám neodomyká auto, ale viete, že baterka je dobrá a centrál vám ide takisto, tak stačí spárovať kľúč. Dobre, takže ja som veľmi spoko s týmto. Auto si môžem spokojne zamknúť. Vyskúšame dosah. Dobre, to mne stačí. Ja som spokojný. Takže už sa nám stihlo aj zotmeť, ale ešte kým ukončím toto video, som chcel spraviť taký final touch na tento kľúčik. Bol som si kúpiť, je to malé BMW znaky, keďže mi chýba na kľúči, na starom je, ale tiež už je taký zažltnutý všelijaký. Tak som si kúpil rovno 4 kusy. A jeden si nahodíme, aby sme mohli úspešne ukončiť tento projekt. Tak, máme to komplet.